Priatelia, tak tí zelení šialenci v Európskej únii sa už asi načisto zbláznili. Oni sa rozhodli totiž znižovať stavy hospodárskych zvierat, ako sú napríklad kravy alebo prasiatka, len preto, lebo vylučujú CO2. Tragikomédia v priamom prenose. A to nie je všetko. Pripravte sa na to, že po novom si už asi budeme kupovať len paradajky z Maroka, hrozno z Indie, papriku z Albánska, ringlotky z Čile, alebo možno takýto chlebík si už budeme piec len z kontaminovanej ukrajinskej pšenice. Pýtate sa prečo? Pretože ich slávna zelená dohoda, alebo inak povedané Green Deal, pochová naše poľnohospodárstvo pod čiernu zem, a to len pre tieto nezmyselné aktivity. Žiadny náš poľnohospodár totiž nebude vedieť konkurovať lacnému odpadu z krajín mimo Európskej únie. Ak tento zdrab devastačných pravidiel nový Europarlament nezmení, tak na našich úrodných pôdach, priatelia, si môžeme postaviť akurát tak golfové ihriska pre liberálnych papalášov. Zastavme to, pokiaľ ešte máme čas, a zvolme si do najbližších volieb do Europarlamentu ľudí so zdravým rozumom.